V piatom kole na Olympiáde sme neprehrali ani jednu partiu a s Luxemburskom vyhrávame 3-1. No a poďme si teraz pozrieť po jednotlivých partiách. Začneme hneď s Viktorom Gažikom, ktorý mal biele figury a proti nemu nastúpil luxemburský medzinárodný majster. Ale ešte predtým, než si pozrieme prvé ťahy, nezabudnite dať odber tomuto YouTube kanálu a do popisu napíšte, ako si myslíte, že dopadne ďalšie kolo v prospech alebo v neprospech našej slovenskej reprezentácie. Takže poďme najprv na prvú partiu alebo prvú šachovnicu, kde teda takto prebiehalo zahájenie. Tu teda Viktor hneď obsadzuje centrum A4. C6 napadnutý strelec uhol, jazdec na G6, jazdec BD2, veža E8, dáma C2, XD4, XD4. Takže vidíme, že ten biely získal vlastne centrum, takéto silné pešiakové centrum. Na druhú stranu zase ten čierny vlastne to centrum napáda figurami. Strelec na A5, snaží sa zaviazať toho jazdca, aby nemohol odísť kvôli napadnutiu veži. Veža na E2, jazdec na F4, také nepríjemné napadnutie teraz veži. Tak čo, pôjde naspäť, alebo pôjde na E3, išiel na E3 a prišlo D5. No, po D5, samozrejme tomu Viktorovi sa to teda veľmi nechce otvárať a samozrejme zahral E5, napadol vlastne jazdca, drží uzavreté vlastne centrum a prišlo jazdec na G4, napadol teda znova vežu. A tu prichádza veľmi taký pekný moment, že vlastne kam s tou vežou ako keby ustúpiť. A je to veľmi, veľmi netradičné ústupové pole. Veža z E na A3. Väčšinou teda vidíme opačný obrad, že veža napríklad takto zacúva a snaží sa dostať do útoku. Ale my sme teraz videli v partii vlastne takýto opačný ako keby obrad. Ale pozor, tá veža je tu v poriadku, lebo vlastne ona po celej tej tretej rade sa vie kedykoľvek dostať do hry. Prišlo jazdec na G6. Jazdec na B1, tu teraz Viktor samozrejme on chcel nejak rozohrať strelca, možno nejak previesť jazdca do hry, ale teda dosť taký zaujímavý postup. Išlo F6, ten čierny hneď sa snaží ako keby rozbiť to silné pešiakové centrum toho bieleho. H3, treba napadnúť toho jazdca, ustúpil, nemal veľa ústupových polí, no a teraz vlastne mohol vieme vyhodiť, čo sa aj stalo a vlastne tomu čiernemu sme rozbili ako keby ten pešiakový domček pred jeho kráľom. No, prišlo strelec na D3, takže už si tu robíme takú ako keby mini batériu, veža na B3, strelec na C7, on teda sa snaží spraviť ešte väčší tlak vlastne na, na toho centrálneho pešiaka a nejak to tam povymieňať. Jazdec na D2, zobral, jazdec na E5 a strelec krát H7. No a napriek tomu, že partia je v materiálnej rovnováhe, samozrejme ten čierny kráľ je tu extrémne slabý a otvorený. Musí si dávať pozor, pretože ak ten jazdec odtiaľ to odíde, môže sem behnúť kľudne niekedy aj dáma, môže jazdec samozrejme nejak nabehnúť do útoku, môže ísť tady to, môže sa tá väža zapojiť vlastne cez G3 a tá partia už naozaj netrvala dlho, pretože slabosť toho čierneho kráľa je veľmi, veľmi silná. Išlo ešte dáma na D6, teraz vlastne ten čierny si robí tiež takú nenapadnú batériu, že by prípadne niekedy aj on sa mohol zapojiť do útoku. Išlo jazdec na H4, dáma na F6, je napadnutý teda ten jazdec, ale prichádza druhý jazdec, jednak si ho kryje, jednak napada toho centrálneho jazdca, veža na B8, no a jazdec na E5 a už ideme vlastne k finálnemu útoku, veža krát E5 a veža sa zapája, veža na F3, napadol tú dámu, dáma ustúpila na D6, no a v ťažkých pozíciách samozrejme prichádza aj chyba, tu možno taká malá nepresnosť LS na F5, čo dáva tomu čiernemu šancu, ako keby na nejaký e-para to nazvime, ale nájsť ťah, ako napríklad veža na E2, je samozrejme extrémne ťažké, pretože po nejakom dáma krát E2 samozrejme hrozí túto šach a potom mat, takže musí si ten biely dávať veľký pozor. No a on, teda ten čierny, zahral strelec na E6, čo automaticky hneď prehráva partiu, pretože prišlo už iba veža na G3, konečne teda veža sa vlastne dostala na to spomínané pole a v tejto chvíli sa ten čierny vzdáva, pretože ak by napríklad ustúpil, ukážeme si nejaký taký kooperatívny variant kráľom na F6, tak jednoducho vezmeme na E6 a keď to vezme kráľ, tak dáme šach, ustupí a v ďalšom ťahu vezmeme dámu, takže tá partia je hneď prehratá a preto sa po veža na G3 šach.
ten čierny vzdáva, no a v zápase teda sme získali prvý bod na prvej šachovnici a poďme sa hneď pozrieť na šachovnicu číslo 2. Na druhej šachovnici bol favoritom jednoznačne Filip Haring, ale z otvorenia sa v strednej hre dostal do takých zaujímavých komplikácií, ku ktorým sa hneď dostaneme, ale napokon a našťastie sa mu z nich podarilo dostať. Máme otvorenie, zatiaľ teda všetko prebieha nejak štandardne. Veža na C8, A4, C5, to znamená ten čierny sa snaží hrať vlastne na tom dámskom krídle, AXB5, strelec na F3, strelec na F3, CXD4, CXD4. No a tu prichádza zaujímavý moment, AXB5, a teraz vlastne ten pešiak nejde zobrať, pretože je vo väzbe ten jazdec a visela by dáma, takže prišla dáma na B3, teraz je ten vlastne pešiak dvakrát napadnutý. Veľmi ťažko dokáže ten čierny brániť, preto zahral dáma na C7 s takou ako keby ideou, že asi keď to vezme jazdcom, tak tu má možno takú možnosť ako keby obetovať dámu za dve veže. Ale prišiel fantastický moment z pohľadu bieleho hráča, ktorý zahral nie jazdec na B5, ale jazdec na D5. A teraz v podstate je napadnutý ten jazdec, ale keby sme ho vyhodili, tak vlastne prídeme o dámu. A tu sa musel teda čierny veľmi dobre rozhodnúť a takticky všetko spočítať. On zahral, teda správne je buď dáma D8 alebo dáma na D6, čierny zahral dáma na D6, ale ukážeme si ešte taký zaujímavý variant, vlastne čo som spomínal, že vyhodí tú väžu a to trošku troskotá na takej veci, že ten biely to hneď ako keby automaticky nevezme, ale on si ešte vloží vlastne šach na E7, vezme a teraz vezme tú väžu, vezmeme jazdca a vezme pešiaka, no a v tejto chvíli má biely o pešiaka viacej a oveľa teda príjemnejšiu pozíciu, navyše ten pešiak môže ísť do dámy. Niečo podobné sa vlastne stalo aj v partii, on išiel dámou na D6, prišlo jazdec na E7, dáma krát E7, dáma krát B5, teda získal toho pešiaka, s tým, že ale je o jeden pár veží na šachovnici viacej. Prišlo veža na B8, to znamená, hneď sme napadli dámu a za ňou aj toho pešiaka, takže dáma na E2, aby ho bránil, dáma na D6, veža F na D1, No a tá pozícia teda je síce v rovnováhe, biely má trošičku ako keby výhodu, ten pešiak našťastie je tu niekde vzadu, nie je napríklad na B7, kde by ho vlastne mohol kryť napríklad ten bielopolný strelec, to by bolo už oveľa teda komplikovanejšie. A Filip veľmi, veľmi pekne a aktívne vlastne hral tú partiu a podarilo sa mu udržať remízu, prišlo jazdec na F6, veža D2, veža na B4, veža na C6, napadnutá dáma na B8. Vidíte, že snaží sa naozaj zdvojovať na tom B-čkovom stĺpci, aby vlastne stále držal toho pešiaka pod palbou. Veža na C4, výmena, veža na C8, teda zapájame druhú vežu s tempom ideálne, dáma na F1, dáma na B4, zase teda plánuje asi nejaký takýto obrat, dáma na D1 musí samozrejme kryť aj toho pešiaka na D4. V podstate tomu bielemu ako keby v úvodzovkách visia aj ten D-čkový, aj ten B-čkový, napriek tomu, že má o jedného viacej, prišlo veža na D8, takže berie si pod palbu toho pešiaka na dvakrát. Prišlo G3, teda pre istotu, aby ten král mal nejaké unikové pole. H5, H4 a G6. Máme tu takú štandardnú výstavbu vlastne pešiakov do koncovky. Prišlo B3. No a dáma na C3, veža D3, veža na B2, ten čierny tu veľmi dobre vlastne krúži s tou dámou ako keby okolo toho pešiaka. Veža D2, dáma C3, veža D3, dáma B2 a veža na D2. Ten biely nevedel ako keby úplne nájsť nejaký pokrok a tá aktivita vlastne tých čiernych figur je dostatočná na to, aby vlastne udržala tú remízu a vďaka opakovaniu ťahu teda sa dohodli na emize. Veľmi dôležitá emiza aj pre Filipa, akože mentálne, aby sa dostal trošku do tempa, napriek tomu, že hral s Elovo slabším súperom. Každopádne cenná emiza na upokojenie situácie, takisto pre neho na druhej šachovnici polbot a ideme ďalej na partiu číslo 3. Na tretej šachovnici hral Samir Sahidi a mal na dosah víťazstvo a to nielen jedenkrát, o to viac ho musím mrzieť, že tú partiu emizoval. A nebudem vás napínať, ale partia sa hrala až úplne do holých kráľov. Tak poďme to prebehnúť. Tie najdôležitejšie veci sa diali v koncovke. Tu vlastne si dal šach, zobral teda toho pešiaka, C5 rošáda,
z LS na C6, BTI z LS B2, teda vlastne takýmto fiančetovaním z LCov v tejto ETOHE. Malé ošada DTI, jazdec BD7, jazdec D2, väža C8, väža D1, B5, uhol, jazdec na B6, jazdec na E5, výmena, jazdec na D7, jazdec na G4, JF6, výmena. Ten bielý vlastne síce všetko mení, ale má úplne v pohodičke pozíciu dáma na A3, teraz vlastne sa snaží také komplikácie obi tomu čiernemu na dámskom krídle. Dáma na E7, väža C1, F5. Zaujímavý ťah, teda po pravde, že vlastne snaží sa ten čierny samozrejme rozohrať nejakým spôsobom to kráľovské krídlo s nejakým postupom možno na F4 a zaútočí na toho bieleho kráľa, ale ten biely to viac menej všetko dobre vykrýva. Toto je tiež zaujímavý ťah, že vlastne až takto si dám niekde do kúta tú bielu dámu. Dáma na D7, prišlo jazdec na F3, on vlastne kríje inak s tou dámou aj také políčko B7, odkiaľ by teoreticky mohol vlastne takéto nepríjemné šachy dávať. Išlo F4, to čo sme spomínali, že vlastne on si chcel otvoriť ten F-kový stĺpec. Veža D2, vymenil, akože nemusí sa toho obávať. Teraz je síce voľný háčkový stĺpec, ale teda, aby tam on sa nejak dostal, alebo ja neviem, možno tade to, Veža, je to strašne nadlho a navyše on vždycky ho vie odtiaľ kopnúť prípadne nejakým veža na H1, veža na F5, A4, vymenil. No a potiahneme ďalšie ťahy, možno trošku v rýchlejšom slede, lebo naozaj sa chceme dostať práve do tej koncovky. Tu si čierny teda všetko nasúkal na ten F-kový stĺpec, išlo H6, veža na D8, výmena, šach, dáma F8, výmena, no a dostávame sa vlastne do koncovky, kde ten biely má akože takú mikroskopickú výhodu, možno aj kvôli tomu, že ten pešiak je taký ako keby roztrhnutý alebo oddelený od tých ďalších pešiakov na kráľovskom krídle. Prišlo jazdec na D4, veža A5, veža C7, veľmi dôležitý zase moment, veža odrezáva toho kráľa vlastne na 8. rade a tým pádom ten biely si dokáže aktivizovať kráľa, ten čierny nie. No, G5, zobral šach, uhol, jazdec na D4, jazdec na A4, dobre, takže akože vymenili sa tí pešiaci. No a teraz vlastne ten čierny má síce tohto krajného pešiaka, ale biely sa vie vždycky za neho ako keby pohodlne dostať. Jazdec na C6, hop, vymenil. No a nastala teraz vlastne vežová koncovka, kde má ten biely o pešiaka viacej, má navyše voľného pešiaka, a túto koncovku by mal vyhrať. By mal znamená, že samozrejme nie je to také jednoduché, ale po týchto ťahoch už naozaj to je aj vyhrať. Lenže tu v podstate mohol ten biely veľmi jednoducho zobrať toho pešiaka a ísť ako keby dopredu, pomôcť aj s týmto pešiakom na toho čierneho kráľa. Tohto aj kľudne obetovať, ale tu sa sami teda rozhodol ísť kráľom na F2, čo je trošku také ako keby, že zrazu ten kráľ nemá miesto, kade by sa vlastne dostal dopredu a ako by spravil progres, išlo kráľ na G7, veža na C6, veža kráľ H7 a veža na D6. Séria trošku zopár nepresnosti, naopak ten čierny teraz zahral, alebo tá čierna zahrala veľmi dobre, veža na E4, E3 a sami vidíte, že teraz ona to vežou vlastne veľmi dobre bráni nejaký postup tých pešiakov a zároveň ten bielý kráľ vlastne nemá ako keby, že kade sa tam dostať, veža A4, no a teraz bude ako keby čakať. Král E2, veža A3, samozrejme chce vymeniť, on to nechce vymeniť, OK. A dostal sa do takejto zaujímavej pozície ten samý, že vlastne síce má pešiaka viacej, ale nevie spraviť dobre progres, lebo tá veža je tu strašne otravná, navyše blokuje toho kráľa, nevie, kade má ísť. Ale teda ešte takto partia pokračovala, prišlo král na F5, veža D6, H5, veža H6, král na E4, E6, a veža na E2, šach. OK, stále je to ako keby emiza tá čierna vlastne teraz ide dať mat tomu bielemu kráľovi. Kráľ na F3, musí si dávať naozaj ten biely pozor, ale ten biely má samozrejme tohto pešiaka. Išlo F5, H4 a to je chyba. A tu sa mi zahral veľmi dobre. Oni teda sami mali iba 2,5 minúty, takže asi to ťažko spočítal, ale predsa takéto koncovky by podľa mňa
asi mal mať zmáknuté. Veža A2, ale ťažko mne to samozrejme súdiť, ale E1, ozdiel samozrejme mat, takže to nemohol dopustiť. Išlo veža na A5, ona chce zobrať toho pešiaka. Veža na H7, teraz ak by ho vyhodila, tak vlastne príde veža na F7, tá veža s tým kráľom sú vo väzbe, ak to vymení, tak vlastne pešiak to vezme a ide do dámy. Kráľ na E3, teraz zase hrozí šachmat, na to si musí bielý dávať pozor. No a tu, sami si schválne pauznite video, že čo by ste v takejto vežovke zahrali, a teda sami sa bohužiaľ rozhodol nedobre. A on samozrejme chcel z toho matu uhnúť, takže zahral kráľ na D1, čo hneď vedie v podstate k nejakej remíze. Ale správny ťah je veža na D7. Nie je to teda ľahké, ani po chuti, ale vlastne teraz odtiaľ to nejakým takýmto šachom ľahko zabráni, lebo dá jednoducho veža na D1. A v prípade, že by vlastne zobral toho pešiaka, tak ide E7, môže zahrať veža na E5, kráľ na F1, veža na F5, král E1, veža na E5, môžeme ešte teraz skúsiť takto, král na G2 napríklad, veža na E5, teda stále ho ako keby bude držať, ale teraz tu má bielý takú veľmi peknú taktickú fintu, zahrá veža na D1, hop, nemôže brať, lebo príde šach a vezme vežu, to znamená, on musí niekde ustúpiť napríklad králom na E2, veža na D4, no a teraz vlastne on síce vezme jedného pešiaka, ja vezmem druhého, ale tento kráľ je ako keby úplne mimo hry, ja ho ešte možno buď nejakým veža F4, alebo kľudne aj vežou na A4, ja ho odrežem vlastne od tej hornej polovice šachovnice a s kráľom a pešiakom vlastne dojdem dole do dámy. No nie je to úplne akože elementárne, ale predsa len škoda toho, veža teda kráľ na D1, teraz išlo veža krát F5, kráľ C2, bum bum. Takto sa to vlastne všetko pomenilo. On ešte teda išiel jeden kráľ, išiel tadeto, aby pomáhal pešiakom, druhý išiel tadeto, aby pomáhal tomuto pešiakovi. On to vymenil, uhol, šach, uhol, zobral a vlastne partia skončila remízou. Škoda toho, lebo naozaj sám to tam mal dvakrát vyslovene, že potreboval nájsť iba to správne tempo, asi ho to musí veľmi mrzieť. Na druhej strane odohral veľmi peknú partiu, kde superku nepustil v zásade k ničomu, len škoda teda, že nevyužil tie šance, ktoré im bolo ponúknuté, ale verím, že si to vyčerpá v iných partiách. No a tým pádom do týmu priniesol ďalší polbod a my sa poďme pozrieť na šachovnicu číslo 4. Na štvrtej šachovnici hral Lukáš čiernymi figurami a bol teda veľkým elovým favoritom, čo sa hneď ukázalo vlastne aj v zahájení, kde bielý spravil chybu, ktorú Lukáš vlastne hneď využil. Pozrieme sa na to, teraz tomu prichádzame, máme tu prvé otvorenie, prišlo DxE4, no a teraz vlastne brat toho pešiaka nie je úplne to, po čom by ten bielý asi túžil, lebo môže prísť nejaké E5 a po jazde z B3 vlastne vymením tie dámy. No a zrazu ten bielý ako keby bez ošády a ten čierny môže získavať ďalšie tempa. No tak do toho sa vlastne tomu bielemu ako keby nechcelo ísť a preto zahral malú ošádu. A Lukáš vlastne toho pešiaka normálne takto drasticky ťahom F5 podržal v centre. No a má teda pešiaka viacej, prišiel ďalší ťah G4. Ten bielý samozrejme sa to snaží nejak rozbiť a hrať na to, že vlastne ten čierny nemá ešte nič vyvinuté a má kráľa v centre. Ale Lukáš teda zachoval chladnú hlavu, zahral jazdec na F6, Grx F5, AX F5, ten pešiak je kryt, takže nejde vyhodiť. Prišlo jazdec na C3, strelec D6, hneď rýchlo dokončiť vývin, strelec H3, G6, on ho teda napadol ešte raz tým strelcom, ale my sme ho pokryli pešiakom. No a tomu čiernemu vlastne vznikla v strede šachovnice alebo na kráľovskom krídle takáto pekná pešiaková reťaz. Prišlo strelec na H6, ten bielý teda chce zabrániť tomu čiernemu robiť nejakú ošádu, prišlo strelec E5, nenápadné napadnutie vlastne toho jazdca, jazdec C na E2, jazdec na G4, možno trošku ako keby nepresnosť, ale už ten čierny mal teda veľmi jasný plán niekde možno vyskočiť s tou dámou a túto hroziť prípadne matmi alebo vyhodiť toho strelca. No a v takejto ošemetnej, nazvem to, situácii ten bielý panikár i zahral F4 a to samozrejme Lukáš už veľmi jednoducho využil. Zobral strelec krát D4, jazdec krát D4 a jazdec krát H6. V tejto chvíli má o figuru viacej, no a partia ešte pokračovala C3, ošáda je dáma na B3,
jazdec na F7, teda sa snaží ten čierny vlastne iba dokončiť vývin a povymieňať figu I, veža D1, dáma H4, strelec na G2, jazdec na C6, a on samozrejme nechce meniť, takže ustupuje, dáma na E7, jazdec E3, strelec na E6, napadol dámu, opäť s tempom, pešiak na B7 je kryty, takže ho nemôže vyhodiť, prišlo C4, veža na D1, D8, chce vymeniť vežu na D1, dáma na C3, mení a ide ďalšia veža hneď na výmenu. Pozrite sa, ako veľmi jednoducho sa to hraje. Veža na D5, ešte tu sa ten biely snažil ako keby skomplikovať hru s tým, že ak to teda vezme vežou, tak možno vezme on pešiakom a dá nejakú vidličku, ale jednoducho strelec a D5 ešte BE kvalitu, jazdec a D5 a po dáma na C5 šach sa vlastne ten biely vzdáva, pretože veľmi jednoducho on, aj keď ustúpi napríklad, tak môže možno aj kľudne zobrať, ale úplne v pohode zahrať nejaké kráľ na F8. Tu vlastne šachy nehrozia, pretože je tento poličko kryté jazdcom a má všetko vykryté a je úplne v pohode a partiu ľahko vyhrá. Takže po dáma na C5 sa biely vzdáva, no a nechcem povedať, že to bola ľahká výhra, ale už je takáto výhra poteší, pretože človek sa v úvodzovkách veľa nenarobí, ale teda potreboval to tam Lukáš vysedieť a ako sa hovorí, že najťažšie je vyhrať tú partiu a jemu sa to podarilo s prehľadom, čomu sa veľmi tešíme. No a tým pádom vyhrávame 3-1, veľmi teda presvedčivý výsledok. Mohlo to byť aj kúsoček lepšie, ale buďme spokojní za to, čo máme. No a ja sa teším spolu s vami na ďalšie 6. kolo, pri ktorom sa teda spoločne uvidíme. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.